Není, pojď. Jdeme dole, pojď. Ale ty půjdeš se mnou. Dolů, jo? Viktor 1, je doktor Brown už v perimetri 0? Potvrďte. Oscar Tango potvrdzuje vizuál na doktora Browna, ako výmenu posiela dole tehotno. Taky se probouzí. Tady si žáj. Tak, moment. Ak slečna Naušová opustí toto oddelenie, tak ja žiadnu transplantáciu robiť nebudem. Čo to trpíte? Trpím to, že ak pani tehotná žena nášho hlavného policajta, vášho kolaboranta, odíde a nám sa náhodou transplantácia nepodarí, alebo vás tí vonku znovu oklamali a žiadne srdce nie je, tak vlastne nebude žiaden dôvod nezabiť nás. Syn, nesyn. Si už ma fakt neprovokuj. Dobre, to sme si už nezacvičili. Tehotná pani tu zostáva. Alebo to stlačte. Ale potom všetkých. Zostávam tu ja. Vôli vám osvedomie na skonku života trápiť nebude. Jože, prestaň. Lebo ja... Čo ty? Odídeš s Brownom, ktorého jediného sme sem dostali? A myslíš, že oni ťa len tak nechajú? Viktor, čo sa deje? Brown začína byť nervózny, chce odísť. Ak to bude chlapec, navrhujem meno Paradox. Ak dievča Axiom. Čo mu nerozumiete? Potrebujem Brownové ruky. On potrebuje moju hlavu. Ak ho nebudem viesť, podrázky jednoducho zomrie. On má asi pravdu. Ja tady zostanu. Ďakujem. Tak? Pôjde so mnou, vaša žena. Prečo? Pretože Brown prišiel kvôli nej a ja ho potrebujem identifikovať. A pani doktorka sa určite o nič nepokúsi, aby neohrozila tehotnú však. Prosím.